A jaký tam kurva, však to je možné, to je defense block. No poďme, striehnite, že ne. Vyuchadli povedať za to, fakt? Kde piči a tam... Skoval. Nie, dobre, dávaj, zdvíhaj. Daj kolesa, ty robíš. A nie, bez kolesa to súdi. Nie, daj, kde máš kľúč? Srandu si robili. Každý tu háduje kolesa, ju neukrali auto. Tie citróny sa kurva kradnú. To ide na dračku. Maria, jeste tu tam zadibovací režim? To je horšie ako ty kokot. Jožo, pozri, ujebené. To je horšie ako vozík. Láska, dávaj. Jo. Nemôže to prihlásiť. Ideme na to, chlapi. Ja podložím tam tú rezervu, nie? Paráda. Maja predtým do piče včera. Čaňo dostaneš pochvalu, on to opravil. Ale ideš to? No, Na budú. počkaj, idem do... Ide tu. Aspoň meter. Tak tam zlepne motor. Ahoj, nakaž tu kopec. Počkaj, ale tu keď To nahrávaš. Daj, aby som ti nebehol do zábia. Počkaj, kde máš tu dovidel teraz? Ty sa nikde nepostavuj, tak to treba. No Mišo. Ma nedráždite to. Mišo, neviem, že víš pozadkom. Máte Laco ešte vole? To sa roztlačíme, či čo? Drapoj akurát. Pugína. Ondro, pozri, ti to ukazuje kontrolku, ti máš opúkané gumy a tak. Tak som nedal dobre. Vyni zadek! Ručnú. Daj ho na kolánicu! Ručica! Dobre, Ondro. Dávaj! Využij si iskrel. Normálne to ide sa to kotula. Zatáhnuť ručku tým. No daj, čo robí. Nevidíme, čo je to. Počkaj, však nás je tu toľko, ani nebudem dávať do nohy. No budeme sa nič dolu. To dávaj, však daj tam Vyhneme. Daj šroby. Ja neviem, kto to teraz síce zvíhal. Áno, jak ste to robili do piči? Poďme chrapať. Dávaj, však chyb to henta. Počkaj, nebaj sa nič robí. No piče. No, dobre. Ty na strechu. Počkaj. Nechal sme to naprieť. Kurva, Ondro, a pondelek ideš do Nemecka na tom, nie? Dávaj. Čo by sa si stratil? Povolím. Kurva, ale odtiaľ nám to išlo rýchlejšie. Dobre, môžete púšťať. Ja už som pustil. Na kolesách to uteká. Na kolesa už si chodí to auto. Počkaj, veď musím to tam nájsť. No už som aj 9. mesiaca. Dobre. Chrápuni, nejako ste mi holi ten kľúč. A kokot. Bude vyhovárať do piče teraz na nás. Za 2 roky sa mu dojebe motor, že to sme my na vine kvôli tomu kolesu.